Moje meno je Mišela, vítam vás pri počúvaní podcastu Nezastaviteľné, v ktorom vám prinášam príbehy žien rôznych profesí, aktivít, záujmov či pohľadu na život. Tieto ženy naplňa to, čo robia, či už ide o ich zamestnanie, aktivizmus alebo sa venujú rodine. Niekedy cez slzy, inokedy s humorom, lebo taký je život každej jednej z nás. Však? Hneď takto na začiatok by som vám chcela veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli, za vašu podporu. Ja si to veľmi vážim, pretože keď som začínala s podcastami, neviem, nejaká slovenčinárka ma bude plieskať, tak ja som si vôbec nemyslela, že to dojde do stavu, že budeme tu takto sedieť live. Takže je to také milé prekvapenie pre mňa. Hlavne som matka na materskej, takže mám voľný večer, vďaka vám. A zároveň by som chcela poďakovať aj našim manželom, ktorí to majú tak, že nás podporujú a my teda môžeme sa nejako realizovať. Že verím, že nasledujúci rozhovor bude pre vás prínosom a že sa spoločne aj zasmieme. V tento moment by som rada medzi nami privítala prvú hostku tohto live formátu, nutričnú špecialistku Juditu Tkáčovú. Judit, vitaj. Ďakujem, krásny večer prajem, podvečer. Povedz mi tak na začiatok, že aké sú tvoje aktuálne pocity, lebo ty máš dnes takisto pauzu z materskej dovolenky, si zdrhla od 2 detí. Hej, ja mám asi úplne totožné pocity. Teda áno, my sme si dneska nasadli s manželom do auta a sme sa tak na seba pozreli a zistili sme, že vlastne prvýkrát od narodenia druhého môjho syna ročného, rok a 3 mesiace, sme niekde vonku sami. Nemáte za čo? Ešte potom ti pošlem nejaký ten dačekový kôš. Ďakujem ti veľmi pekne. No, nutriční terapeuti, špecialisti, výživoví poradcovia, odborníci na zdravé stravovanie. Môžeme povedať, že minimálne na sociálnych sieťach zažívajú tieto povolania taký veľký boom. Zdravá strava ovplyvňuje našu kondíciu, mozog, ale aj celkové zdravie. Ak sa však pridružia zdravotné problémy, tak naše stravovanie by sme si mali strážiť o mnoho viac. Žijeme v dobe, kedy tých informácií nikdy nebolo viac a preto môže byť pre nás mätúce a ľahké v nich sa stratiť. Ako nenaletieť šarlatánom, rozlišiť ich od skutočných odborníkov a odborníčky, ako funguje nutričná terapia na Slovensku v praxi, prečo sa nedá natrvalo schudnúť zo zázračných nápojov, aj keď nám to v tých reklamách sľubujú, tak o tom sa tiež budeme počas tohto večera rozprávať s vyštudovanou nutričnou špecialistkou, ktorá sedí medzi nami. Judit, ty si študovala tú nutričnú terapiu na Masarykovej univerzite v Brne, ja si to aj musím prečítať, že čo všetko ste tam robili, lebo tento odbor sa študuje na lekárskej fakulte, neviem, či ste o tom prítomní vedeli, a hovorí sa o tom, že je to taká ľahšia medicína, pretože potrebujete mať vedomosti z oblasti biochemie, fyziológie, anatómie či toxikológie. A teda ja musím povedať, že odkedy som sa začala touto témou zapodievať, tak som výrazne zmenila názor na nutričnú terapiu. Ja som si tiež myslela, že vy ste nejaký kurzový, víkendový, sorry. A ty si navyše aj prvá vyštudovaná Slovenka, ktorá to dotiahla až na MGR, pretože ak študujete po bakalára, tak to je nutričný terapeut a ty si až magistra, čo je špecialistka. Ako veľmi je náročné toto študovať? Veľmi. Ja som teda, keď som išla študovať nutričnú terapiu, tak nešla som ju študovať úplne s tým, že bude zo mňa zdravotníčka. Ono sa to v podstate zmenilo za pochodu u nás. Takže my sme vlastne ako keby, aj preto som ako keby prvá vyštudovaná nutričná terapeutka, lebo vlastne ten odbor sa menil vtedy, keď ja som na ňo nastúpila. A potom ešte aj preto, lebo som stará. Takže už je to fakt veľa rokov. Takže, tak to vyzerá stará žena, prosím pekne. Hej, tak tým pádom ja už akože, už sú to teda aspoň minimálne, minule som to počítala, je to teda možno už aj 15 rokov, pomaly. 15 rokov teda ešte asi nie, ale nejakých 10-12 určite. Takže áno, je to náročné štúdium, je to, ako si už spomínala, študuje sa na lekárskej fakulte. Veľa predmetov mávame práve s lekármi, nikto to nejak nerozlišuje, čiže my aj na tých skúškach, keď sme boli, tak vlastne nikto nevedel o tom, že my nie sme lekári, takže nás tam drtili, ako keby sme išli v budúcnosti operovať niekoho. Srdcia minimálne. Hej, áno, nejakú otvorenú operáciu srdca. Čiže áno, bolo to náročné z tohto pohľadu. Bolo to určite náročné aj z toho časového hľadiska. Je to taký netradičný typ štúdia, kedy aspoň ja si myslím, že to je taký netradičný typ štúdia, pretože všetci moji známi, ktorí študovali vysokú školu, tak mali pomerne dosť veľa času na brigády a na iné aktivity, ale my sme boli vlastne v škole od rána do večera, čiže aj z toho časového hľadiska to bolo náročné, veľa praxe.
No ale myslím si, že to stalo za to nakoniec. Aby sme si možno na začiatku tak definovali tie pojmy, že ja už som spomínala, že nutričný terapeut je špecialista, to je magister, čiže potrebujete na to riadne vysokoškolské vzdelanie a tým pádom takto by sa nemal označiť človek, ktorý to vyštudované nemá. Tí, čo sú, že víkendoví, tak to sú čo, výživoví poradcovia? Áno, ja nechcem ich úplne hovať, že víkendoví, pretože oni nie všetci sú víkendoví. Naozaj my máme aj kvalitných výživových poradcov, aj tu medzi nami sedia kvalitní výživoví poradcovia dneska. Takže vlastne naozaj ako nechcem úplne tak handlivo na to pristupovať, ale áno, sú v podstate naša legislatíva, alebo celkovo my na Slovensku úplne nerozlišujeme medzi týmito pojmami, čiže keď sa to nejakému víkendovému výživovému poradcovi zapáči volať sa nutričný terapeut, tak môže, nikto mu v tom nemôže nejako zabrániť, nie je to nejak dané, že by nemohol. Keď sa im zapáčilo pojem nutričný špecialista, ktorý ja som používala skrz to, že som to mala na diplome, tak vlastne si aj títo ľudia použili nutričný špecialista a teda fungovali s tým. Takže naozaj to nie je veľmi momentálne regulované u nás. Čo bolo pre mňa také šokujúce, čo som sa dozvedela od teba, keď sme sa pripravovali, tak to je, že v našich nemocniciach zvyknú pracovať títo nutriční poradcovia. Neviem, či ste o tom vedeli. Aha. Ale ja som napríklad o tom tiež nevedela úplne. Až keď si študovala. Áno. V podstate v nemocnici by mali pracovať, bo väčšinou pracujú určite vyštudované dietné sestry, alebo teda už teraz je to aj nutriční terapeuti, ale nie takí ako nemajú to štúdium, ako mám ja. Majú štúdium, veľakrát je to hlavne stredoškolské, stredná zdravotnícka škola, takže to je asi gro tých ľudí, ktorí teraz pracujú. Ale môžu teoreticky aj výživoví poradcovia, ale nemali by chodiť do kontaktu s pacientami, nemali by vlastne pracovať s pacientami. Lebo už viem, čo som chcela povedať, že ja vyťahnem takú svoju skúsenosť, že čo mi doniesli po pôrode na raňajky v nemocnici, ale aj celkovo tých pár dní. Hej, sú tu určite nejaké matky alebo budúce matky, tak je to taký, že ako naozaj veľký energetický výdaj a ja som dostala suchý rožok. A ja som to fotila mužovi a hovorím, že akože čo? Tak ja neviem, v ten deň mal nutričák dovolenku, keď som rodila. A to si vezmi, že si v odzovkách len rodila, hej, že vlastne len si sa potrebovala najesť, hej, ale vlastne my máme ľudí v nemocniciach, ktorí majú seriózne nejaké kombinácie diét alebo majú ťažké ochorenia a potrebujú naozaj ten jedálniček prísne upraviť, respektíve naozaj im môže nejaká potravina pomerne dosť uškodiť. A už aj v tomto sú veľké medzery, keď naozaj tí výživoví poradcovia, respektíve tí nutriční terapeuti nie sú úplne vyškolení, dajme tomu, v danej tematike. Napríklad teraz také novšie ochorenie, respektíve teraz sa to viac vyšetruje, takže viac ľudí s tým pribúda. Histaminová intolerancia. V podstate je to niečo, čo sme si aj my, nutriční, museli svoj pomocne naštudovať, pretože keď ja som to študovala, tak sme na to ešte nemali nejaké silaby, proste neučili sme sa o tom. Takže úplne bežne sa stáva, že si to úplne nedoštudujú ani možno ľudia v tých nemocniciach a tým pádom nie vždy vedia tú dietu upraviť tak, ako by mali. Dobre, ale my tu máme niekoľko tehotných žien, tak ja ti položím otázku, že čo by mala jesť žena po prírodzenom pôrode? No, mala by jesť určite dosť. Dokonca tá dieta, ktorá sa dávať mamičkám čerstvým. Že 2 rožky by sa mala dostať. Na to je dieta špeciálna, volá sa, že výživná. Je označená číslo 11. Ja som ju napríklad dostávala v mojej nemocnici a bola som hladná. Myslím si, že vtedy by mi nestačili ani tie 2 rožky, ale bolo vidieť, že bola to troška výživnejšia dieta ako klasická, ale niekedy sa to naozaj odbije len nejakým jablkom alebo nejakým možno navyše jogurtom. Nemyslím si, že by to tak malo byť. Myslím si, že je tam veľa priestoru v diete navýšiť energiu aj nejakým iným spôsobom, než proste to odbiť relatívne nízkokalorickým jablkom. Tak prečo je tá strava v nemocniciach taká zlá, keď sú tam tie dietologické sestry, ako si spomenula? Myslím si, že je tam veľa faktorov, ktoré zohrávajú úlohu, tak myslím si, že nie je to vždy len v rukách tých dietných sestier a podľa mňa naozaj veľakrát robia, čo môžu a nechcem teda, aby to vyznelo tak, že iba ich kritizujem, ale naozaj aj tie podmienky v zdravotníctve však my vieme, že to zdravotníctvo celkovo u nás nie je úplne ideálne, takže ono sa to potom premietne aj do toho stravovacieho provozu, závodu a v podstate nie sú na to asi peniaze, povedala by som, ani tí pacienti nie sú ochotní si priplatiť veľakrát, takže
Robíme, čo sa dá, ale ako vravím, stále si myslím, že s tými dostatočnými informáciami sa dá robiť aj v takomto obmedzenejšom nejakom rozpočte viac. Takže to závisí vlastne od toho človeka, hej, že ľudský faktor? Do určitej miery asi áno. A ako to vlastne na Slovensku funguje? Koľko nutričných terapeutov alebo špecialistov riadne vyštudovaných, tak ako si ty, pôsobí na Slovensku? Priznám sa, že nemám úplne prehľad, ale taký ten bežný nejaký prehľad je, že možno nejakých 10-15 naozaj ako keby funguje. Ale veľa vyštuduje v Čechách, pretože u nás sa to veľmi momentálne neštuduje, takže veľa skončí buď školu v Prahe, v Brne a ostáva v Čechách, pretože majú tam lepšie podmienky. Proste celkovo tá nutričná terapia v Čechách vyzerá úplne inak. Už sa približuje tým západným krajinám a zahraničiu, kdežto my tu troška ešte stále tápeme. Čiže v čom napríklad, ak by si to mala porovnať so Slovenskom? Tak napríklad, uvediem príklad na sebe. Ja keď som sa vrátila domov, vyštudovaná s dvoma titulmi na lekárskej fakulte, nie lekárskymi, tak v podstate som bola dosť prekvalifikovaná a nemala som sa kde zamestnať, pretože pre mňa nebolo miesto v nemocniciach. Oni v nemocniciach nepotrebujú človeka s 2 stupňami vysokej školy, nevedia ho zaplatiť, nemajú pre ňoho priestor. Čiže pre mňa bola rovno ako keby nejaká taká otázka uvažovať teda ísť do súkromného sektoru. Čiže vlastne my nemáme ľudí, ktorí by išli robiť do tej nemocnice, nevytvárame, neprodukujeme nových nutričných terapeutov. Ak sú to nutriční terapeuti, väčšinou sú to tí, ktorí skončia teda tú strednú zdravotnícku školu, čo nie je vyslovene zlé. Ja si myslím, že aj tie stredné zdravotnícke školy by vedeli produkovať kvalitných ľudí do zdravotníctva. Avšak momentálne tá situácia je taká, a zase hovorím z skúsenosti, keďže som aj učila na strednej zdravotníckej škole nutričných terapeutov, tak situácia je taká, že veľakrát tí žiaci, mladí idú na tento odbor študovať, keď sa nikde inde nedostanú. Hej, že opäť je to o tom, že to nie je atraktívne pre tých študentov, jednak cenovo, jednak možno naozaj aj to povedomie o tej nutričnej terapii, že to vôbec existuje, tak veľa ľudí tam končí naozaj ako keby za trest alebo proste len nejak prechodovo a tým pádom potom nemajú ani snahu možno ostať a niečo meniť v tom zdravotníctve, tej nutričnej terapii v zdravotníctve. Ale aby sme len negatívne hovorili, tak v Bratislave v Národnom onkologickom ústave je nutričná poradňa. Ja som čítala, že to bola síce veľmi dlhá cesta, kým sa niečo také vôbec spustilo, ale je jediná svojho druhu na Slovensku, ak hovorím správne, a pracuje v nej tvoja kolegyňa Petronela Forišek-Paulova. Tak to možno je také, že svetielko nádeje, že aspoň onkopacienti dostanú tú správnu starostlivosť. Určite Petronela je úžasná vzdelaná žena, naozaj študovala dokonca aj v zahraničí nutričnú terapiu a ona naozaj urobila kus roboty v Bratislave, čiže tam je to áno, tam je to svetielko nádeje, že tí individuálni ľudia vyštudovaní sa buď vrátia na to Slovensko, alebo jednoducho budú ochotní naozaj sa tu pričiniť o nejaké zmeny. Ja by som ešte možno spomenula taktiež novovznikajúcu nemocnicu Bory, kde som tiež započula, nevidím do toho úplne osobne, ale mal by sa tam vytvoriť tiež nejaký nutričný tím, ktorý by, tam by to už mohlo vyzerať naozaj tak, ako v tom zahraničí, že tí nutriční terapeuti nebudú sedieť len niekde dole v takých miestnostiach bez okna a bez ventilácie, ako to je často v praxi, ale že naozaj idú medzi tých pacientov, zúčastňujú sa vizít, vlastne riešia komplexne celého toho pacienta spolu s lekárom, spolu so zdravotnou sestrou, navrhujú diety, prídu za ním, opýtajú sa ho, ako mu môžu pomôcť so stravou, či je to všetko v poriadku. Predtým, než ho prepustia, tak mu vlastne vysvetlia novú dietu, ktorú má dodržiavať doma, sadnú si s ním, hej, všetko vlastne povedia, vysvetlia. Takto by to malo vyzerať a tak verím tomu, že hoci je to ešte ďaleko od nás z Prešova, ale verím, že to teda ako 400 kilometrov. 30 rokov a sme tam. Nie, ja verím tomu, že naozaj, že sa to dostane postupne aj tu na východ. Keď sa povie nutričný špecialista, tak si ľudia zvyknú predstaviť takých vyšportovaných fitness trénerov a trénerky, vieš, ako na tých reklamných baneroch. Tak jak my nie sme, či? Áno, lebo to sa im najčastejšie spája práve s cvičením. Vieš, že tá zdravá strava a nutričná terapia je vlastne akože patrí aj k cvičeniu, ale realita je taká, že vlastne vy ste zdravotnícky personál, ako si spomenula, ktorý sa neriadi len nejakými aktuálnymi trendmi v stravovaní, ale vedeckými poznatkami, ideálne najnovšími. Dúfam, že máš nejaké najnovšie poznatky. Dajaké mám. No. Dajaké máš. No a teraz ja zacitujem.
Výživa je jedna z oblastí, kde sa koncentruje najviac mýtov na centimetr štvorcový obrazovky počítača. Ty aj spolu s ostatnými výživármi sa snažíte robiť na sociálnych sieťach osvetu v tejto problematike. Píšeš aj blog už veľmi dlho. Poukazujete na tzv. Blúdy šíriace sa kade-tade. No a niekedy sa inak aj stávam, že vás potom tí instagramoví poradcovia, ktorí sa ráno zobudili a povedali si, že tak ja budem ľuďom radiť, ako majú jesť, tak vás zvyknú aj atakovať, že im závidíte, keď poukazujete na tie nepravdivé informácie. Áno, my im zavidíme slávu, peniaze, úspech a tak. Nie, ja si myslím, že sú dôležití samozrejme aj ľudia, ktorí pracujú v tom fitness, tí vyšportovaní, pekní a naozaj akože tam určite od toho nezávisí tie vedomosti a podobne, ale je pravda, že my často vlastne ľudia majú pocit, že my riešime len tých, ktorí chcú byť mladí, krásni, vyšportovaní a vlastne chudnúť napríklad. Že to je všetko, čo vlastne, o čo by sme sa my mali snažiť. Ale že realita je taká, že my naozaj pracujeme častokrát s chorými ľuďmi, so starými ľuďmi. Preto častokrát, aj keď mňa vidia napríklad na tom Instagrame, že jeme doma proste rožky, všeličo možné, ale ja pracujem s ľuďmi, ktorí jedia rožky a takto je to normálne proste. Tí ľudia, ja nebudem teraz nejakého 80-ročného staršieho pána vlastne vzdelávať alebo sa snažiť pretvoriť na to, aby on dodržiaval teraz nejaké ultraproteínové, vysoké bielkovinové diety, proťaxy, rozrábal alebo smoothies. Čiže naozaj ako keby my pracujeme bežne s takými ľuďmi a to je normálne, jednoducho toto je tá realita všedných dní, nie vlastne tam, povedal by som, relatívne malá skupina ľudí po fitness priemysle. Dobre, tak poďme na nejaké také najčastejšie mýty, keď si vravela, že vlastne to je najviac mýtov. Cukor je smrť. No, nie je. Nie? Tak ako keby bol, tak neviem, či by sme tu dneska všetci sedeli, pretože my v podstate asi každý, neviem, či je tu niekto teda taký echt low carb, keto. No povedzte, je niekto, kto nie je cukor vôbec? Dobre. Sú v poriadku. Samozrejme, každá látka je v určitom množstve jed a v určitom množstve... Nie každá látka je v určitom množstve liek, to zasa nie, ale každá látka môže byť v určitom množstve jed, dokonca aj voda môže byť v určitom množstve jed, čiže samozrejme aj cukor. A pre niekoho je cukor jedom v menších dávkach, pre niekoho je cukor jedom vo väčších dávkach. Spomenula by som napríklad diabetikov, prípadne ľudí, ktorí sú intolerantní na určité skupiny cukru. Tí si môžu dovoliť menej, jednoducho nemôžu konzumovať veľa cukru, musia si to strážiť. Nevravím, že bežný človek by si to nemal strážiť, my na to máme svoje odporúčania. VHO, Svetová zdravotnícka organizácia, napríklad odporúča, aby sme nekonzumovali viac ako 50 gramov cukru. To je také abstraktné dosť, ale už aj pomaly horálka jedna sa k tomu aj môže blížiť. Hej. Čiže vlastne tie odporúčania sú relatívne prísne, ale samozrejme nadmerné množstvo cukru zo sebou prináša svoje rizika, ovplyvňuje metabolizmus tukov, môže spôsobovať nejaké chronické ochorenia. Na druhej strane myslím si, že úplne je normálne a bežné, že ho konzumujeme, nezvyšujeme si tým zámerne riziko, len keď si dáme nejaký koláč alebo nejakú drobnosť počas dňa, respektíve keď si dáme napríklad osladený mliečný výrobok namiesto nesladeného. Čiže naozaj je to asi o tom množstve a o tej frekvencii. A čo tie alternatívy, že kokosový cukor? Sú alternatívy a úplne najviac asi milujem, keď niekto povie, že si upiekol koláč bez cukru len s medom. Takže to je asi... V mede nie je cukor. Nevidíš ho tam? Nevidíme ho tam. Nie, ako med je v podstate cukor. Keď to úplne zjednoduším, samozrejme, že med nie je cukor ako cukor. Má možno troška viac fruktózy, má troška viac vlastne tých voľných, jednoduchých sacharidov, ale je to stále kalorické sladidlo, je to stále niečo, čo je sladké, čo nám dodáva energiu. Veľa ľudí si napríklad med chváli kvôli tomu, že má teda nejaké vitamíny, minerálne látky, čo teda áno má, ale zasa v akom množstve by sme museli ten med konzumovať, aby sme reálne z neho dostali nejaké minerálne látky. My proste nechceme med si dávať 100 gramov medu. Hej? Čiže nemáme ho jesť po lyžiciach doma. Jasné, med proste pre nás nie je zdrojom týchto látok. Je to len niečo možno navyše. Ak si môžeme zvoliť a máme pred sebou med, máme pred sebou cukor, je úplne v poriadku zvoliť si med. Ale je úplne v poriadku, áno, zvoliť si aj cukor. A je teda ten kokosový cukor zdravší? Kokosový cukor je v podstate veľmi podobný klasickému cukru, má možno troška nižší glykemický index. Nenazvala by som ho zdravším. Ja si myslím, že to také nebezpečenstvo spočíva v tom, že my keď si myslíme, že tie cukry sú zdravšie, tak si myslíme, že toho môžeme zjesť viac.
Takže tam je problém. Áno, čiže potom naozaj ja som vždycky zastanca toho, napríklad by som to ešte možno preniesla na mamičky, ktoré, ja som sa častokrát stretla s tým, že mamičky tým, že si prečítali, že by ich deti nemali jesť sládke, veľa cukru, tak začali tým svojim, ročným, dvojročným deťom vypekať koláče s náhradnými sladidlami. A to mi prišlo také, že nie, že by teraz ich zabíjali, tie deti to určite nie, tie náhradné sladidlá tiež nechceme demonizovať, ale také zbytočné, lebo naozaj si myslím, že ten koláč kľudne môžu ročnému, dvojročnému dieťaťu dať, ale dáme menej, veď my si vieme tam uspôsobiť, ten cukor nie je taký esenciálny, že by sa ten koláč rozpadol, keď ho tam dáme o polovicu menej. Čiže my vieme si regulovať, vieme dať menej cukru, tomu dieťatku vieme dať menej cukru, vieme časť cukru nahradiť ovocím. Čiže vlastne myslím si, že to také fakt ako keby zbytočné vyslovene používať nejaké náhradné sladidlá a báť sa tých cukrov ako takých. Dobre. Po 6. by sme nemali jesť, pretože z toho priberieme. Kde je pravda? No, keby, že ja som nejedla po 6, kedy ja ešte len začínam ako ruka hore, lebo vtedy akože deti postupne ide ruka dole, tak neviem si to úplne predstaviť. Čiže ja si myslím, že to strašne závisí od toho, kedy ten človek ide spať, aká jeho aktivita denná. Veľa ľudí proste ešte len pracuje o takomto čase, vrátane mňa, takže ja si naozaj neviem predstaviť nejesť. Myslím si, že úplne dostačujúce, ak nejeme tesne pred spaním. To má zasa svoje ako keby dôvody. Predsa len také ťažšie jedlo môže ovplyvňovať kvalitu spánku, môže ovplyvňovať trávenie, v konečnom dôsledku môže teoreticky prispievať aj k narastu hmotnosti, ale naozaj sa bavíme o tom, že si predsa nedáme ako keby pizzu pol hodinu pred spáním. A možno dáme, nie? Však ako raz za čas. Ale akože všeobecne si nedáme. Povedzme si, ako je, hej. Áno. Takže skôr by som to naozaj smerovala k tomu, že nie je tesne pred spáním. Detox. Čo tebe spôsobuje toto slovo? Lebo ja toto vidím každú jar a každý jeseň, že potrebujem strašne detoxikovať. Hej, ja stále si hovorím, že raz vstanem, zobudím sa a nebude existovať detox. Proste tí ľudia, ich to omrzí, stále to nejakým spôsobom pretláčať, takú blbosť, ale nie, proste stále to úplne fičí, stále to zarába veľké peniaze, takže mne to stále akože naháňa husiu kožu, keď o tom počujem. Je to samozrejme blbosť v tom zmysle, že my na to máme proste orgány. Ja si myslím, že toto už veľa ľudí aj počulo, ale ako paradoxne stále tým detoxikujú, napriek tomu, že to počuli. Čiže vlastne máme na to pečeň, máme na to pľúca, máme na to obličky, tieto všetky orgány, keď nám správne fungujú, tak aj detoxikujú a pokiaľ by nefungovali, tak nemali by sme problém s tým, že potrebujeme detoxikovať s džusom, ale proste by sme išli na jísku. Hej, jednotka, iska. Ale rozmýšľam, či jípka, iska. V Čechách to je jípka. Takže iska. Proste skončili by sme na iske, pretože jednoducho by sme mali úplne iné problémy, keby nám zlyhala pečeň alebo obličky. Takže nekupujte si detoxové prípravky, sa to povie. Je to v podstate, ono sa to aj tak používa takýto výraz, že vám detoxikujú peňaženku, tak ja akože dvíham za to ruku. Iné, čo vám detoxikuje peňaženka. Dobre, môj syn nemá ešte ani rok a ja som mu dala biely rožok. Ako veľmi som mu zničila život? No, on ti to povie určite časom, ako veľmi si mu zničila život, ale myslím si, že ten rožok si pamätať nebude. A teda ja svojmu tiež dám čistý rožok. Chvála Bohu. Hej, on dokonca ani, kebyže som mu nedala čistý rožok, tak by mi asi nejedol nič? Umrel od hladu. Hej. Nie, akože ja takto. Čistý rožok nie je terno, čo si budeme hovoriť. Proste nie je to extrémne vyživujúca potravina. Na druhej strane stále je to potravina, stále je to v podstate niečo, čo obsahuje sacharidy, obsahuje bielkoviny. To je všetko, čo my potrebujeme v strave. To isté aj naše deti. Obsahuje to stále vitamíny skupiny B. Čiže zasa, ja viem, že počúvam častokrát, že tie rožky sú všetko dopekané zlé. No jasné, sú aj také dopekané zlé, ale stále sú aj rožky, ktoré sú úplne v poriadku zložení, majú pšenicu, vodu, nejaký olej, majú nejaký kvás, droždie, soľ a to je asi všetko. Hej. Čiže nevidím problém s takouto potravinou. A na porovnanie s celozrnným pečivom? No jasné, celozrnné pečivo, ak je to možné, tak to akoby preferujeme, ale zasa na druhej strane u detí
opäť dieťa nie je malý dospelý, to znamená, že zatiaľ čo my dospelí by sme určite chceli zaraďovať viac celozrnných potravín a viac vlákniny do jedálnička. U detí sa to snažíme úplne nepreháňať, jednak kvôli tomu, že ich tráviaci trakt nie je taký vyvinutý na to, aby toľko vlákniny dokázal poňať. Oni nemajú takú veľkú potrebu tej vlákniny. Tú potrebu, ktorú majú, vieme pokryť aj so zeleninou, ovocím a bežnými nejakými obilninami. A druhá vec je, že príliš veľa vlákniny môže ovplyvňovať strebávanie vitamínov, minerálnych látok. Takže aj kvôli tomu. Tým nechcem teda strašiť, že by nemohli vôbec nič bohatšie na vlákninu, ako vravím, úplne v pohode, ovocie, zelenina, nejaké obilniny, pšeno, pohánka alebo čosi takéto. Ale nemusíme pretláčať nutne celozemné výrobky a nemusíme plákať za tým, že naše dieťa teda preferuje biely rožok pred nejakým grámovým alebo celozrným. Tak to je asi cesta, vieš, že nebudeš vysvetľovať ročnému dieťaťu. No to trhať asi mu biely rožok. Všetci vieme, že všichni tady umřeme v tejto miestnosti, keď sa toto bude diať. Áno. Dobre, všetky Ečka v zložení sú zlé, pretože veľa produktov si na tomto vlastne stavá marketing, že sme bez Ečok, kupujte nás. Áno, Ečka samozrejme nie sú všetky zlé. Ečka sú v podstate len označenie pre rôzne prísady, ktoré sa dávajú do potravín. Tie prísady môžu byť lepšie, horšie, ale nesmieme zabúdať aj na to, že Ečkami sú úplne bežne označované aj vitamíny, minerálne látky, ktoré sa pridávajú, látky ako antioxidanty, čo sú vlastne veľmi cenné látky v našej strave. A to všetko je označené ako E. Takže... No ale vieš, je to metúce, že ja si, odkedy mám dieťa, tak vždy si otočím obal, hoci čoho a vieš, vôbec nerozumiem tým veciam. Mám to čítať, alebo... Neviem, či by som úplne chodila po potravinách a čítala každý obal. Sú také ženy, ja to vidím. Áno, ono to nie je úplne že zlé sa zaujímať o to zloženie potraviny. Nechcem to nejak ako keby teraz hejtovať, haniť, hej. Že vlastne sú ženy, ktoré možno troška to viac sledujú. Je to podľa mňa v poriadku. Je to taká tá základná nejaká gramotnosť nutričná, proste vedieť, čo kupujeme, čo jeme. Na druhej strane... Aj keď to vieme, aj keď si to čítame, tak stále je podľa mňa dobré to nebrať tak strašne seriózne a nebáť sa toho a prijať to, že jednoducho áno, tie deti proste v určitej fáze života zjedia aj nie úplne veci, ktoré my by sme si predstavovali, aby jedli. A teraz nemyslím to hnedé, smradľavé, ale akože klasika, proste nejaké potraviny. Čiže skôr si myslím, ako my zareagujeme na to zloženie a nie, aby sme si nečítali zloženie ako také. Dobre, ale je lepšie nie je spracované potraviny. To sa vždy tak odporúča, že radšej čerstvo navariť a... Akože áno, pretože to dokonca aj štúdie majú nejakým spôsobom zdokumentované, že naozaj ľudia, ktorí jedli príliš veľa spracovaných potravín, produktov, tak mali troška zvýšené rizika rôznych ochorení metabolických, civilizačných a podobne. No len opäť, ako ide o tú prax, hej, že a teraz to možno poviem na tých nás rodičov, hej, že... nechcem ani hovoriť, že čo je moje dieťa, tak to nehlas. Ja si to proste úplne neviem predstaviť, ako keby všetko robiť úplne ešte teraz namáčať tú šovičku a neviem, dokonca sa ešte doma niekde pestovať, ja neviem, mrkvu a tak, hej. Teraz, čiže áno, naozaj proste snažíme sa ako môžeme, ale zasa na druhej strane aj si troška uľahčíme ten život, zasa stres tiež neprispieva k zdraviu, čiže proste musí tam byť nejaký ten balans a nerobiť si zbytočné stresy. Ale áno, pokiaľ môžeme, pokiaľ je to v našich silách, pokiaľ nám to chutí, pokiaľ na to máme zdroje, tak je dobré uprednostňovať menej spracované potraviny. Zelenina a ovocie už nie je to, čo bývalo z hľadiska kvality a teda nepostačuje ten príjem vitamínov z nich. To, co sa teraz hovorí. Áno, to sa dosť často hovorí, to je taký môj obľúbený mýtus, lebo ja ho strašne často počúvam u ľudí, ktorí chcú predať väčšinou nejaké výživové doplnky. Čiže zámienka, prečo by sme mali užívať výživové doplnky je, že my to teda nedokážeme všetky tie minerálne látky a vitamíny získať zo stravy. To je samozrejme blbosť, by som povedala, že naozaj tie štúdie, o ktoré oni sa opierajú, mali veľmi veľa chýb. Jednoducho tam sa to krásne dá demonštrovať, prečo to je blbosť. Hej, ale nebudem zachádzať úplne do podrobná, len by som povedala, že úplne logicky tá mrkva, tá zelenina ani nevyrastie, keď nemá tie minerálne látky, vitamíny. Čiže
ono určite to nie je také, že sú prázdne, že sú úplne ako keby len nejaký škrob alebo voda, pretože oni potrebujú tie živiny, oni to musia obsahovať, pretože inak by vlastne nevyrástli. To, či je viac alebo menej, podľa mňa skôr závisí od toho, ako ich skladujeme, ako s nimi manipulujeme, či už ako sa s nimi manipuluje, kým teda my ich kúpime. Hej, čiže keď sú dovážané z teplých krajín niekde úplne ďaleko, tak samozrejme tam môže byť dosť zásadne ovplyvnená už vlastne to zloženie. Napríklad vitamín C sa bude strácať pomerne dosť, pretože je taký labilnejší. Na druhej strane potom samozrejme, keď už to príde do našej domácnosti, tak opäť, hej, to skladovanie správne, to, aby sme to vlastne neskladovali úplne dlho. Častokrát možno aj vy viete, že vyťahnete z toho šuflíka chladničkového úplne také tie smutné listy, hnedé, niečo, čo bolo kedysi zelené. Tak takéto nejeme. Takéto asi nikto nie je. Ale chcem tým povedať, že čím dlhšie sa to skladuje, tým horšie teda to zloženie bude. Čiže radšej kupovať častejšie a čerstvejšie. Tak, čerstvejšie, možno niečo lokálnejšie, hej, čo neprešlo pol sveta. A toto je podľa mňa ten základ. Nie to, že my teraz budeme všetku zeleninu považovať za nejakú ako keby nutrične prázdnu. A si spomenula tú lokálnosť, lebo napríklad jahody v januári asi nie sú nič moc. Aj z enviro, aj z výživovej. Aj z chuťovej. Aj z chuťovej, to ani nehovorím. Čo v zime so zeleninou? V prvom rade určite môžeme tak proaktívne už rozmýšľať v lete a mraziť si. Veľa ľudí si myslí, že mrazenie je nejaký nešetrný spôsob zaobchádzania so zeleninou a ovocím, ale opak je pravdou. My naozaj vieme zachovať krásne veľké množstvo vitamínov, minerálnych látok tým, že tú potravinu zamrazíme v tom čase najväčšej zrelosti, tej najväčšej kvality. Takže určite to. Samozrejme sú potraviny, ktoré dlho vydržia a vlastne vieme ich relatívne čerstvé konzumovať aj v jeseni, v zime. A potom ešte by som možno spomenula niečo také, čo teraz naberá na popularite a je to podľa mňa strašne fajn. A to sú mikrobylinky, mikrozelenina, ktorá vlastne sa dá pestovať kdekoľvek. Pestujú tu aj špeciálne ľudia na to, ktorí sa na to zameriavajú, ale dá sa to aj v domácich podmienkach. A v podstate štúdie ukázali, že dokonca v mnohých prípadoch takto mikrozelenina obsahuje viac vitamínov, minerálnych látok ako ten dospelý jej, ako keby tá dospelá rastlinka. To znamená, že napríklad mikrozeleninka, brokolice, hrášku. To je veľmi dobré. Áno, môže obsahovať oveľa viac ešte tých vitamínov, minerálnych látok ako zrelý. No a vy, Prešovčania, máte veľké šťastie, pretože v Prešove máme firmu, ktorá mikrozeleninu pestuje, tak sa to povie. Ja neviem, ale asi myslím, že áno. Vyrába asi nie, takže pestuje. Pestuje a robia aj rozvoz. Čiže volajú sa Fresh Green a venovali nám aj poukážku do tomboli, takže niekto z vás túto mikrozeleninu k nej príde takto. Ak to nie, tak kľudne nech si objedná. Ako ja to fakt odporúčam, pre nás to bol game changer, môj muž to viedá akože úplne strašnou rýchlosťou. Všade to dáva, podľa mňa aj tam, kde by som to akože ani nedávala. Ale je to fakt dobré, ochutí to jedlo fajn. Takže je to jeden z tých spôsobov, ako napríklad aj v zimných mesiacoch si vieme dodať vitamíny, minerálne látky. No, celý slovenský Instagram dáva zľavové kódy na kolagén. Je to taký naozaj, že zázrak, alebo je to odžup, povedz? No, v závislosti od toho, koľko sa to pýtajú. Lebo akože takže keď málo, tak je to v pohode. Tie ceny za nejaký kolagén sú podľa mňa úplne že astronomické. Áno, ja som videla kolagén za 40 eur a si hovorím, že no vedela by som čo so 40 eurami. Hej, pritom taková blbosť. Ale nie je to úplne blbosť. Ja by som možno začala tým, že ten kolagén, no čo robí? My keď ho zjeme, ono je to bielkovina, takže úplne logicky sa nám to začne v žalúdku tráviť. Funguje to tak, že tie bielkoviny, tie aminokyseliny z toho kolagénu, respektíve peptidy sa rozprchnú po celom tele a idú tam, kde potrebujeme. A keď sme nejaké zošuverené, zvráskavé, tieto, tak asi aj potrebujeme v tej koži, čiže oni tam pôjdu reálne aj do tej kože. Ale nie je to tak, že teda akože poď kolagén, ja ťa zjem a ty teda pekne pôjdeš tuto takto popod vrásky. Ale oni to tak hovoria, oni to tak prezentujú. Ja som si dala kolagén a zrazu som krásna. Áno, a to je tá blbosť na tom celé, na tej prezentácii toho kolagénu. Ale on naozaj, ako keby sme si pozerali tie štúdie a dokonca aj tie najnovšie štúdie, ktoré sú teraz v dispozícii, oni nájdu nejakú tú súvislosť. Dokonca málo štúdií nenašlo, že by povedali, že akože blúd, hej, treba vyhodiť. Čiže oni ako keby hovoria, že áno, že ten kolagén
proste doplňa. Ale ja si myslím, že on možno doplňa aj tak, ako keby, že sme skúmali možno vysokobielkovinovú dietu. Hej, čiže vlastne ono nám pomáha to, že naozaj konzumujeme dostatok bielkovín, máme tým pádom dostatok aminokyselín, ktoré si potom vedia nájsť tie cieľové tkanivá. Hej, či už je to napríklad kosti, alebo teda kĺby, alebo je to práve tá koža. Takže vieme ten kolágen dostať zo stravy, alebo si musíme kúpiť ten kolágen? No samozrejme ho vieme aj dostať. Hej, čiže jednak sú to samozrejme strava bohatá na bielkoviny. Špecifický kolágen vieme dostať napríklad aj z takého echt dobrého vývaru, z kostí. Čiže vieme samozrejme. Ja nie som proti tomu, alebo nie som taká, že by som úplne odhovárala ľudí od kúpy kolagénu. Ako vravím, mne aj hlásia moji klienti, že im to pomáha, či už je to placebo alebo nie. Ja si myslím, že keď to človek cíti, že mu to nejakým spôsobom pomáha, tak je to fajn. Ale skôr by som možno nešla do tých úplne takých tých pálok. Ako naozaj si nemyslím, že čím drahší kolagén, čím proste nejaký nahajpovanejší na tom Instagrame, tým je to proste lepšie. No, my sme si tu vypočuli nejaké mýty a ľudia na základe tých mýtov, aj nielen to, čo sme spomínali, ale aj mnoho ďalších, ktoré kolujú verejnosťou, tak na základe nich jedia. No a keďže tu máme možnosť teba počúvať, tak prosím ťa, skús nám možno tak, že konkrétne približiť, že čo to znamená zdravo jesť. Lebo vieš, keď sa toto povie, tak vo väčšine majú ľudia pocit, že to je strašne striktné, že už si nikdy v živote nemôžem dať koláč, že proste ma to bude tá zdravá strava tak obmedzovať, že vlastne do toho ani nejdem, lebo nemám tú pevnú vôľu, ten hamburger v piatok proste chcem. Áno. A ja. No. A to je asi na tom tá tragédia vlastne, že my sa snažíme naozaj vytvoriť taký obraz toho zdravého stravovania, naozaj podľa mňa až taký nezdravý. Čiže ja som... Ja to môžem teraz troška zasať na tej praxi alebo na tej mojej skúsenosti, že ja keď som písala ešte blogy, teraz je to už naozaj také dosť sporadické, ale niekedy som písala dosť často a vlastne sem tam som písala o tom, že nie je vhodné sa stravovať úplne low carb a keto. Sem tam som napísala, že akože ani vegánstvo nie je úplne to terno a tak. K tomu sa dostaneme, jasné. Ale mne vždy napísali z tých druhých táborov, že napríklad keď som ako kritizovala keto, tak, že ty vegánka a neviem čo. Potom, keď som zase kritizovala vegánstvo, tak ty low carb, keto a neviem čo. Ako keby existovali len tie extrémy. Hej, že tí ľudia majú pocit, že buď budú úplne, že nebudú jesť vôbec žiadne cukry, alebo proste, hej, že stále do tých nejakých zbytočných, by som povedala, extrémov, pričom najlepšie je podľa mňa sa stravovať racionálne. A hlavne by som ešte povedala, že naozaj mať dobrý vzťah s jedlom. Teda aj to mentálne, to psychiku proste, aby to bolo v súlade teda s našou psychikou. To je veľmi dôležité. My sme si povedali, že tak len lehce sa dotkneme témy porucha príjmu potravy. Ty si spomínala, že tvoje kolegyne teda netrpeli. Ja som raz dostala takú otázku, že či registrujem, že vlastne veľa mojich kolegov, nutričných terapeutov je ako keby sami oni s tým ako keby verejne vystupujú, že vlastne kedysi trpeli poruchami príjmu potravy a ja som sa nad tým dovtedy nezamýšľala, ale potom som si to tak viac začala všímať a asi je to pravda, že ľudia viac vyhľadávajú tie informácie o strave, aj možno majú väčšiu šancu, že pôjdu to študovať, pretože vlastne veľmi riešia tú stravu, ale to nie je to zdravé. A oni potom idú študovať naozaj tú výživu, naozaj sa dozvedia tie relevantné informácie, to, ako to telo funguje, to, čo všetko potrebuje to telo na to, aby fungovalo. A väčšina z nich už teda nejakým spôsobom vyjde z toho kolotoča tých poruch príjmu potrav PPP. Áno. Takže vlastne základom je naozaj tá vedomosť, tá znalosť. Ja som u teba na profile videla informáciu, že ryby by sme mali konzumovať 2-krát do týždňa, no ale zaujíma ma, že kvalita. Vlastne túto otázku tu vpísal môj muž, že či máš nejaké odporúčania, kde tie ryby kupovať, alebo je úplne v poriadku, ak si kúpime ryby vlastne v bežnom reťazci. No tak pôjdeš na 39, potom tam vystúpiš na zastávke. Neviem. Akože takto, my kupujeme v obchodnom reťazci klasickom, nemáme nejaké špeciálne. Sem tam napríklad na Vianoce kúpime z farmy, z rybníka lokálneho, napríklad strúho a podobne. Pod Hradíku tuším je. Áno, aj napríklad, ale my si myslím, že máme celkom dosť, akože v našom okolí Prešova, čiže aj tam. Nechcem povedať, že len cez Vianoce, ale tak akože nie je to také, že by som vyslovene chodila
2-krát do týždňa a kupovala vlastne čerstvo ulovené pstruhy. Nie je to úplne pravda, že teraz ako keby tie lososy napríklad, ktoré sú populárne aj kvôli chuti, že teraz tie farmové lososy sú ako keby zlé a len tie divoké, ktoré si tam skáču v tých vodách a vlnách sú OK. Dokonca sa zistilo, že práve tie divoké môžu obsahovať viac tých ťažkých kovov, pretože vlastne si na divoko tam všade chodia a zbierajú. A nie je to kontrolované. Hej, čiže tie farmové paradoxne, nemusíme sa toho teda báť. Nevravím, že tá kvalita rýb je úplne ideálna. Ja sa priznám, že ja som nevidela ten dokument na Netflixe, ten taký... Spiracy, ja som videla a potom som pol roka nejedla ryby. No a ja presne kvôli tomu som si to nepozerala, ale ja by som asi to ani nezvládla akože z toho takého profesného hľadiska, lebo myslím si, že tam bolo aj veľa ako keby nie úplne správnych informácií. Možno to troška otvorí oči, ale stále si vravím, že tie pozitíva z tej konzumácie rýb, ktoré všetko ako keby prinášajú, tak prevyšujú vlastne tie možné negatíva. Kvôli tomu máme tie limity, hej, že my nechceme teraz každý deň jesť ryby a naozaj ako keby si hovoríme, že tie dvakrát do týždňa, raz, 2-krát do týždňa to stačí a toto by nemalo ani so sebou niesť tie negatívne nejaké účinky. Neviem ako vy, akého tuniaka v oleji alebo vo vlastnej šťave jete, ale Judith hovorila o tom tiež na Instagrame. Ja ťa mám úplne tak prestolkovanú. Vidím. Okay. Že nemali by sme si kupovať práve tuniaka v oleji, ale kúpiť si toho vo vlastnej šťave a kvapnúť si tam naozaj, že kvalitný olivový olej. Prečo? No to je moje odporúčanie, pretože my nevieme, aký olej oni tam dávajú tí výrobcovia. Samozrejme, my nevieme, nejakého tuniaka tam dávajú, to je pravda, ale s tým už veľa nenarobíme, keď si kupujeme tuniaka. Ale vlastne, čo môžeme urobiť, je kúpiť si ho v tej vlastnej šťave a ten olej si dodať z nejakých vlastných zdrojov. To je podľa mňa taký dobrý kompromis. Ale myslím si, že zasa akože dajú sa kúpiť aj tuniaky s nejakým kvalitnejším olivovým olejom. Keď sme si ochotní troška priplatiť, tak sú. No a bavíme sa tu o rybách, tak prejdeme súvisle k vegánstvu, pretože teraz je veľa aktívnych, ktoré ľudí nabadajú k vegetariánstvu, prípadne aj k vegánstvu. Mnoho žien, napríklad aj v tehotenstve, sa tým na Instagrame chváli, že vlastne úplne vylúčili zo svojho jedálnička mäsové výrobky a nielen preto, že im to nechutí, lebo často sa stáva, že ženám naozaj vlastne mne tak strašne smrdelo mäso počas tehotenstva, že fakt som ho nemohla ani vidieť, ale učia tak potom aj svoje deti. Ja úplne chápem tú environmentálnu rovinu, chápem aj tú humánnu rovinu, ale z hľadiska výživy, je to pre nás dobré? No áno, ono je to taká citlivejšia téma, presne ako vravíš. Nedá sa úplne osobniť od tej inej roviny ako nutričnej, ono to ide všetko v ruke. Čiže ja aj chápem tých ľudí, ktorí sa naozaj rozhodnú pre to vegánstvo. Na druhej strane mám takú teóriu, a možno to nie je pravda, ale stále si myslím, že ľudia sa skôr stanú vegánmi, nielen z toho takého ako keby naozaj, že to tak cítia, samozrejme aj to, ale väčšia šanca je, keď naozaj neinklinujú k tomu mäsu, tak hej. To znamená, že my naozaj musíme byť tolerantní k tomu, že sú ľudia, ktorí predsa len majú radi to mäso a možno tiež im vadí, hej, že vlastne tiež chcú byť ekologickejší, tiež proste im nie je jedno, ako na akej planete žijeme, ale jednoducho to mäso jedia, chutí im, inklinujú k nemu a vedia, že aj z nutričného hľadiska je to dobré, prináša im to vlastne tie živiny, železo, B12, hej, a mnohé ďalšie. Takže taký možno rešpekt ako medzi obidvoma stranami by bol podľa mňa úplne ideálny. Keď sa niekto rozhodne pre to vegánstvo, aj dospelý a nie je tehotný a nedojčí napríklad a podobne, tak pokiaľ je naozaj ochotný celoživotne vlastne ešte nejaké doplnky stravy užívať, lebo samozrejme, že to prináša určité ako keby obmedzenia vegánstvo, tak si myslím, že je to OK. Ale čo by som ešte možno povedala je, že opäť zbytočne sa tu chodí ešte do ďalších extrémov, čiže to vegánstvo, čo už je z môjho pohľadu relatívne dosť prísny spôsob stravovania, ešte má svoj extrémny nejaký formát a to je raw vegánstvo, čo je vlastne ako keby surová strava. To znamená, že tí ľudia ani častokrát nejedia ani tie strukoviny, lebo strukoviny my nevieme jesť ako keby surové. Hej, čiže oni jedia väčšinou len nejaké ovocie, zeleninu. To nie je
tak, hej, a to už je veľmi extrém, to už je naozaj ako keby, čiže celý čas mám pocit, že sa tu bavíme s takým výsledkom, že žiaden extrém nie je dobrý, že nájsť si takú zlatú strednú cestu. Tak. Oslabená imunita sa skrýva v mikrobiome čreva. Tenké črevo je najväčší imunitný orgán a traviaci systém je prepojený s našimi najdôležitejšími orgánmi. V črevách sa nachádza 75% imunitného systému a teda najefektívnejší spôsob na posilnenie imunity je správnou stravou. Toť múdrosť Wikipédie. Čo na to, nutričná špecialistka? Že áno. Dobre, napísali. Dobre. Ja tiež chodím na Wikipédiu, takže... Znamená to teda, že my si vieme rôzne choroby spôsobiť zlou stravou, ale na druhej strane si vieme aj správnou stravou vyváženou pomôcť z nejakých chorôb. Áno, z niektorých chorôb viac, z niektorých menej. Sú choroby, ktoré naozaj tam je obrovské prepojenie výživy a toho daného ochorenia. Vieme si naozaj veľmi pomôcť. Sú choroby, ktoré troška menej, kde potom uradujú šarlatáni, ktorí tvrdia, že nie, že tam zelerou, napríklad šťavičkou to vieme. Nepreskakuj, to mám neskôr. Pardon. Čiže áno, vieme, áno. Čím si možno najviac sami sebe škodíme v tom stravovaní? Povedala by som, že možno takým rýchlym celkovo životným štýlom, ktorý potom ako keby aj prerastá do toho stravovania. Nemáme čas na stravu, neuvažujeme o tom veľmi, neplánujeme, hľadáme rýchle riešenia. Takže možno tam by som potom zaradila rovno možno aj tie priemyselne spracované potraviny, ktoré sú tak na vzostupe. Taktiež stres robí veľkú škodu, síce to nie je úplne výživa, ale to zahráva obrovskú úlohu vlastne vo vzniku rôznych ochorení. Dokonca aj práve to trávenie, ktoré ja riešim na dennej báze u pacientov, tak má obrovský vlastne prienik tam aj ten stres. Takže... A vieme si napríklad stravou zlepšiť výkonnosť mozgu? Lebo toto ja som čítala kdesi. Že keď jem nejaký druh potravín, tak mi to bude lepšie páliť. Áno, určite sú potraviny. Opäť ja nemám úplne rada takéto, že super potraviny a čia semienka sú a teraz toto treba sa nabombovať čia semienkami a nemusíme piť kávu. By som chcela vidieť, nikdy som nepila kávu a jedla čia semienka. Takže... Určite sú proste potraviny, ktoré prispievajú k lepšej takej mentálnej pohode, k lepšiemu výkonu mentálnemu, ale asi by som skôr hovorila o nejakej špecifickej diete stravovaní, než nejakých konkrétnych potravinách. Dobre, poďme teraz možno k tebe a k tvojmu povolaniu, že keď práve nerodíš deti, tak si nutričná špecialistka, sediaca v poradni. Aj keď rodím deti, tak som nutričná špecialistka. Áno, lebo ty mávaš individuálne konzultácie, stravovacie plány. Momentálne si ale teda mama 2 detí, to mladšie nedávno oslavilo rok 3 mesiace, tuším. A ty si na tej slávnej materskej dovolenke, tak nechcela si ty tak vypnúť možno počas tohto náročného obdobia? Ja som chcela vypnúť počas tohto náročného obdobia, takže som začala pracovať. Aha. Aby som troška vypla od náročného obdobia. Hej, tak. A ako toto všetko ty ako pracujúca mama zvládaš? Myslím si, že teraz to už zvládam oveľa lepšie, ako keď som bola úplne že full time na materskej. To bolo podľa mňa... A teraz nie si full time na materskej? Som, ale vlastne už čiastočne aj pracujem. No nie som full time, pretože naozaj teraz niekoľko mesiacov, asi 2-3, už čiastočne pracujem, čiže už nemôžem úplne hovoriť o full time. Dobre, tak kde máš deti, keď pracuješ? No, mohla by som teraz zaklamať, že pracujem a deti sa pri mne hrajú, ale nie, mám babysitting, mám čiastočný babysitting, takže a plus manžel plus babky. Kedy, prosím ťa, konzultuješ? Konzultujem po nociach, po večeroch. To som zistila, že vyhovovalo vlastne aj mnohým ľuďom, že sme si zavolali niekedy okolo 7-8, to boli také dobré časy. Ale teraz momentálne v podstate sa snažím dávať termíny stále. Čiže keď už môžem troška špekulovať aj vlastne keďže mám tu pomoc, tak už sú tie termíny kedykoľvek. Dobre, ale povedzme si na rovinu, jak je, že materstvo je náročné. No jo. Že? No áno. Si sa tvárila, že nie. Nie, to by som nechcela takýto dojem vytvoriť určite. A ako dlho potom teda čakajú klienti napríklad na podklady? Lebo vieš, je to taký predsa len záväzok, že máš 2 deti, môže prísť nejaká choroba, ale ten klient proste ti zaplatí a ty mu musíš dodať ten nejaký výsledok vašej
Áno, ja som sa toho možno troška obávala, ale naozaj, keď sa teraz vidím v akcii, keď to môžem takto povedať, tak ako ja si naozaj myslím, že my ženy, keď absolvujeme tú materskú dovolenku. Veľmi dobre si povedala, že absolvujeme. Tak ja si myslím, že my sme akože úplne najlepšie, najvýkonnejšie bytosti a ako zamestnať nás hoci kde je podľa mňa úplne terno, že pretože my naozaj vieme akože brutálny multitasking, brutálne vieme zapnúť na pár hodín, pretože my sme úplne zvyknuté, hej, že nám niekto zoberie tie deti, tak za tie 2 hodiny to je akože knihu vieme napísať vtedy. Takže ja si myslím, že naozaj ako keby my to už vieme. Ja keď si teraz sa tak ako keby zamyslím nad tým, čo som robila, keď som nemala deti, akože to, jak sme mali jednak tam časom. mám niečo úplne, že zahmlené, vôbec netuším, ja tam už nevidím až tak dozadu. Ale jednak si hovorím, že čo som ja vlastne so životom robila. Aj keď teraz naozaj mi deti zaspia o 10:00 a ja ešte od 10:00 do 1:00 urobím všetko, čo som chcela urobiť, akože pracovne. Ja som sa na materskej naučila, že 15 minút znamená 15x60. No nie, že ani o sekundu viac. Vieš, že to nie je, niekedy som išla na kávu a som povedala mužovi, že prídem o hodinu a prišla som o 3. Hej. Teraz neexistuje, proste mám 15x60 vypočítané bodka. Aj to už tie výčitky také, že aspoň teda ja už mám také, že bože, že by som to niekde nepretiahla na dlhšie a tak. Takže stále to je tam, akože už to zo seba nevybijeme to materstvo. Čiže už to ani nie je o tom, že teraz niekto mi zoberie tie deti a ja som akože úplne teraz, že zabudím, že som matka. Dokonca nemôžem zabudnúť, pretože ja som stále v tej jednej miestnosti a v tej druhej sú tie deti. Tak to máš blbé. Čiže keď niekto tu mal niekedy možno konzultáciu, neviem, tak určite počul proste krásne kulisy. Čiže ono to sa nedá, hej, úplne akoby od toho nejak by som musela odísť. A aj keby som odišla, stále by som tam asi bola podľa mňa mentálne na pol. Mňa sa manžel pýtal, že ako dlho tu budem, som mu povedala, že 1,5 hodiny, ale už teraz meškám skoro, takže... Už hej, no, ja som babke takto povedala, tak uvidíme. Dobre, prosím ťa, koľko stojí konzultácia u teba? Aby sme vedeli, v akých číslach. Konzultácia u mňa stojí... Mám to ako 50 minútovku, aby som tam mala nejakých 10 a je to 69 eur. A ja si myslím, že to je dosť. Hej, ja si naozaj myslím, že ako keby... Ani si mi nedala priestor povedať. Nič. Lebo ty si sa mi už sťažovala, že to je dosť. Tak mám rodičák, vieš, no. Hej, ja si akože reálne myslím, že to je dosť peňazí a bola by som strašne rada, keby napríklad sa to preplácalo poisťovňou, čo sa u nás nedieje, ale v Čechách už to postupne sa deje. Ja si vravím, že ako keby kto nám to má preplácať, komu by sa to malo preplácať, keď nás je tu 5,5. Hej, čiže ja aj troška chápem tie poisťovne, že radšej zaplatia nejaký úplne nezmyselný test ale potravinových intolerancií. Nie, ako divím sa im, lebo je to fakt ako nezmyselný test, ale proste toto sa prepláca, lebo o to ľudia majú záujem, ale tým, že nám je tu na 5,5, tak ani nevedia veľakrát ľudia, že niekoho môžu takého vyhľadať. Tí lekári o nás nevedia, čiže nevedia, že za nami môžu tých ľudí posielať. Čiže ako ja aj chápem, že taká je situácia, ako je, ale bolo by super, keby proste, lebo ja som zdravotníčka, čiže ja nevidím dôvod, prečo by mi tá poisťovňa nemohla niečo ako keby preplatiť. Bolo by to podľa mňa skvelé pre tých ľudí, ktorí, my sa naozaj nebavíme, ja som už aj vravela, že my sa nebavíme o nejakých echt pracujúcich, a teda nie len o nich, hej, že nie sú to vždycky tí ľudia, ktorí sú kariérne na vrchole, zarábajú veľké peniaze, ale sú to častokrát dôchodcovia, mamičky na materskej, hej, a to proste nie sú ľudia, ktorí si môžu dovoliť takéto služby. Bohužiaľ, ja si zasa nemôžem dovoliť úplne dať nižšiu sumu, pretože som spomínala aj ten babysitting, aj všetko, čiže... Áno, vlastne aj všetci počuli, že čo obnáša tvoje štúdium, čiže tie vedomosti sú relevantné. A nie je to len 1 hodina, tých 69 eur nie je za tú 1 hodinu. Ja vlastne reálne, tí ľudia mi posielajú zdravotné správy, keď teda s tým súhlasia. Nebolo to GDPR. Proste pošlú mi nejaké svoje jedálničky, svoje zápisky, všetko a ja si to študujem, minimálne hodinu si študujem len to. Potom prebehne tá konzultácia a po tej konzultácii ja ešte píšem veľakrát, posielam materiály, posielam nejaké zhrnutie a všetko. Čiže dokopy, aby som povedala, že to je tak 2,5 hodiny v tej sume. Hej, čiže... Áno, lebo ono mnohokrát ľudia ani nevidia, vieš, tú prácu za tým, ani tie vedomosti, ktoré ty máš, že sa vlastne musíš udržiavať v takej tej vzdelanostnej kondícii a si doštudovávať veci. Mm-hmm. A zvyknú sa tí ľudia vrácať, že to je vlastne možno nejaký proces, že spolu ste pol roka, rok, alebo je to len jednorázové? Áno, ako neviem, či bola úplne
dobrá vizitka, keby som povedala, že vracajú sa stále proste. Tí, čo chudnú, sa najviac vracajú. Čiže akože nie je to nie je to taká tá perspektíva toho, že by sa tí ľudia mali vrácať. Hej? Čiže aj, si myslím, že aj, možno aj v tom je taká tá útecha pri tých vyšších sumách, že naozaj ako keby cieľom je, aby sme na tej konzultácii si prešli všetko, aby ten človek ako keby dostal tú výbavu, ako sa stravovať, čo jesť, čo si vyberať. Nie je to taký ten potenciál, napríklad ako keď sú sedenia u psychológa, že tam je to ako keby taký dlhší proces. Ale samozrejme aj také prípady sú, kedy potrebujeme naozaj pracovať s tým, že ešte len prichádzame na to, ktoré potraviny tomu človeku vadia, skúšame, je napríklad na nejakej eliminačnej diete a teraz akože ja ho nastavím na tú eliminačnú dietu, on sa mi potom ozve späť, ideme znovu zaraďovať tie potraviny a všetko, čiže aj niekedy sú to aj takéto dlhodobé spolupráce. Dlhodobé spolupráce. Počuj, ja som spotená, lebo ja naposledy som eliminačnú dietu robila svojmu psovi. Bez výsledku. Tak si neviem predstaviť, že aké to musí byť náročné potom pri tých veľmi náročné. Vieš, je to strašne náročné. Ja tak obdivujem ľudí, rodičov, ktorí majú naozaj deti, či už sú atopické, či už proste majú nejakú potravinovú alergiu alebo hociaké iné ochorenie. Ja naozaj ako keby z tej samozrejme z akéhokoľvek pohľadu ich obdivujem, ale ešte aj pri tej strave, čo oni naozaj ako keby si prechádzajú, čím si prechádzajú, to je neuveriteľné, čiže akože fakt klobúk dole. No, moje dieťa nechcelo dlho jesť a ja som z toho mala strašný stres. A ono začalo jesť v momente, kedy som to úplne že prestala riešiť. Že to trvalo asi 3-4 mesiace, kedy som v kuse riešila, prečo nie je, celé okolie do mňa rýpalo a to bolo len, že nejedol, hej, že na to reálne nebol pripravený. Takže vlastne vyradzovať potraviny je, že si poviem, že náročné. Ty si spomenula, že vlastne tie testy intolerančné sú nie úplne presné? Ja som použila, že je to plúd, myslím. Nechcela som to takto povedať, ale Ale nie všetky. Nie všetky sú teda akože nepresné. Samozrejme tie, ktoré urobí alergológ no my sme boli u seba, samozrejme ako keby... Nehovorím, ako žiadne testy nie sú úplne presné. My keď dostaneme nejaký výsledok od toho alergológa, ale s tým sa treba pracovať. To znamená, to nie je už akože definitívna diagnóza. Ale potom sú tu také tie špeciálne testy, ktoré fakt akože ťahajú z tých ľudí peniaze. Sú to proste testy, ktoré stoja stovky eur a úplne nám absolútne nič nepovedia a ešte dokonca tí ľudia chodia podvyživení k nám, pretože im povedala nejaký test im povedal, že musia vylúčiť 30 potravín. Takže máme strašne radi, no. A klienti sa na teba obracajú s akými problémami? Sú to nejaké diagnózy alebo je to redukcia hmotnosti? Že... Ešte stále sa obracajú na mňa aj s redukciou. Ja ešte aj stále aj so pár ľuďmi pracujem, ale už sa skôr orientujem na tú liečebnú dietu, pretože som zistila, že naozaj už aj tu v Prešove máme ľudí, ktorí sú dobrí v tej práci s ľuďmi, ktorí potrebujú redukciu, sú zdraví inak, že nie sú to ako keby pacienti a vedia s nimi skvelo pracovať, majú výborné výsledky a mne prišlo, že to je fajn. A tým pádom ja som sa snažila nájsť miesto niekde, kde to chýba a to mi príde, že práve tá liečebná výživa. Čiže ja sa skôr teraz snažím zamerávať na takéto vlastne jedálničky. Ty na tom svojom profile zápisky Nutriholičky, kde robievaš osvetu, sa venuješ aj tam konkrétnym nejakým produktom. Sleduje ťa skoro 19 000 ľudí. Píšeš aj blog, to som už vlastne spomínala. Tak nájdete tam vlastne množstvo zaujímavých faktov aj na tom webe Juditinom. Ty vole, normálne po materskej sa, či po porode sa ti toto stane. Ale už aj pokročila hodina, nie? Akože... Áno. A chcela som sa dostať k tomu, že ty tam v profile, v popise máš, že nulová tolerancia pre DD a skrátka DD sú drbnuté diety. No a ja teraz mám takú otázku aj na vás, že kto niekedy držal nejakú dietu kľudne drbnutú, nech dvihne ruku. No, poďme. No, vidím ťa, Stella. Tak prečo tie diety nefungujú? No, lebo keby fungovali, tak v podstate ani ja by som asi mala čo robiť, ale... Aby si bola bez roboty? Nebola, lebo ja by som vlastne robila tú liečebnú, ale... A tak by si mala menej roboty. Hej, mala by som menej roboty. Nie, je to hlavne to, že tie diety nás častokrát neučia sa stravovať, nedávajú nám naozaj nejaký použiteľný návod do budúcna, ako potom aj predísť tomu následnému nárastu
rastu hmotnosti, ako si vlastne udržať tú hmotnosť. Oni väčšinou prichádzajú s takými jednoduchými riešeniami, ktoré sú ale strašne prísne a reálne my nevieme takto fungovať roky. Čiže čo potom nastane? Hej, jojo efekt, to asi pozná každý. Jednoducho proste málo kto si to takto vie udržať. Čiže hovoríme o tom, že vlastne tá dieta, slovo dieta celkom mi príde ako, že nie je úplne korektné slovo, že nájsť si udržateľný stravovací systém. Áno, dietu by som používala naozaj pri liečebnej výžive, ako keby to je tá liečebná dieta, to je OK, to sa môže používať, ale áno, ideálne je teda používať nejaký akože spôsob stravovania. To mi povedala raz moja jedna profesorka na vysokej škole, že sa to volá spôsob stravovania. Aké najčastejšie chyby možno pri tom chudnutí robievame, lebo redukciu hmotnosti rieši veľmi veľa ľudí aj v mojom okolí. Teda okrem toho, že vlastne hľadáme tie skratky, ktoré si ty povedala, nejaké instantné, zázračné čaje, nápoje. Ja som nedávno videla nejaký ananasový prášok, ktorý si proste mám sypať 3-krát do dňa miesto jedla a oni hovoria, že fakt, babi, normálne som z toho schudla. Aká bola otázka? Nie, som ju nepoložila. Čože aké najčastejšie chyby pri chudnutí robievame? Ty si to položila, ale hneď si odpovedala to, čo som chcela povedať, že vlastne tie skrátky. Ty si v podstate sama odpovedala, dobre, že tie skrátky. A ja si myslím, že toto je úplne akože základná chyba, ktorú robíme. Samozrejme, dalo by sa spomenúť aj ďalšie, nekvalitný spánok, nedostatok pohybu a tak. Ale myslím, že si to shrnula dobre. Vieš čo, a teraz vlastne ešte mi niečo napadlo. Neviem, či úplne budeš vedieť možno odpovedať, ale však skúsim. Lebo teraz vidím plno zľavových kódov na také rôzne procedúry, hej, že vlastne, že odburávanie tukov a vlastne sú v tom akože dosť veľké peniaze, lebo tie sedenia nie sú lacné a vlastne ľudia miesto toho, aby šli, vlastne dvihli zádok a šli na bicykel a kúpili si kvalitné jedlo, tak oni radšej zaplatia niekomu 200, kto tam po nich chodí takým laserom a že vlastne schudnú. Je toto vlastne udržateľné, že cesta? Ja sa priznám, že neviem, ale ja si myslím, že nie. Ale priznám sa, že akože nešla som ani okolo toho, lebo mi to príde úplne divné. Ale ako nevidím do toho, pretože fyzika nikdy nebola moja silná stránka a dokonca som išla študovať aj s tým, aby som nemusela študovať, že by som nemusela robiť žiadne primačky z fyziky a niečo také. Takže ja sa nevyznám do takýchto ako keby prístrojových techník. Viem napríklad, že biorezonancia je blbosť a na to naozaj ako keby... Judita dnes na veľa vecí hovorí, že sú blbosť. Takže... Lebo... Nie, ale naozaj nepoznám všetky tie techniky, neviem na základe čoho to pracuje, ale ako v podstate je to o tom naozaj, čo sme teraz hovorili, že je to zasa nejaké hľadanie skratiek a proste asi to podľa mňa takto nefunguje. Myslím si, že nikto zatiaľ nevynašiel nejaký prístroj, kde len vojdeme ako v nejakom sci-fi, zatvoríme sa tam a vyjdeme o niekoľko čísiel. Škoda. Hej. Často sa skloňuje práve pri tej redukcii hmotnosti spojenie kalorický deficit a ľudia z toho majú aj takú hrôzu, že preboha kalorické tabuľky, teraz si musím niečo zapisovať, ma to stresuje, lebo mňa to napríklad stresovalo, keď mi trenérka povedala, že proste Michaela, nikam sa nepohneme, kým nezistíme tvoj príjem, že proste o tom je redukcia hmotnosti. Tak čo ten kalorický deficit vlastne je a prečo je dôležitý? V podstate, aby sme mohli chudnúť, musíme byť podľa mňa musíme byť v kalorickom deficite. Jednoducho musíme vydať viac energie, ako jej príjmeme. To je vlastne ako keby podstata toho chudnutia. Samozrejme, to neznamená, že len ide o tie kalórie, že tam nič iné nehrá, žiadne faktory iné. To by nebolo správne hovoriť, ale naozaj ako keby táto podmienka musí byť splnená. Preto je dobré poznať tie energetické hodnoty jedla a proste s nimi pracovať. A nehovorím, že musíme si všetko zapisovať do kalorických tabuliek, alebo hej, proste... Matky na materskej na toto naozaj nemajú jasné, priestor. Že nie. Ale taká tá základná vedomosť o tom... ako to funguje. Koľko by sme my mali prijať, ja osobne mala prijať energie, koľko príjmam, mať o tom prehľad, to je podľa mňa jeden z tých kľúčov k tomu, aby sme mohli úspešne schudnúť. Ja opäť vyťahnem niečo z tvojho Instagramu, taký, že pravidelný stret s krutou realitou s Juditou sa to volá táto rubrika. Koľko tam ty toho máš? Dosť. A ty tam popisuješ, že to, čo si aj akože spomenula, že dôležitá je tá kvalitná strava a tá môže prispieť ku kvalite spánku a teda kvalitná strava a spánok priamo súvisia aj s tou snahou schudnúť. Že je to vlastne taký trojuholník a všetko je prepojené, takže ak napríklad dobre jeme, cvičíme, ale dlhodobo pozeráme Netflix do jednej, tak trdom ako vyschudneme. Áno. Áno.
Povedala si to zase správne. Áno, kvalita spánku je jeden z tých kľúčov. Samozrejme, my ako matky opäť akoby nepričarujeme si ten spánok, čiže je to len zase jeden z tých faktorov. Netreba to brať tak, že keď nemáme kvalitný spánok, tak automaticky nemáme šancu chudnúť, udržať si hmotnosť. Jednoducho sú to vždy len určité faktory. Ak nevieme niekde inde pridať, pridáme zasa niekde v inej oblasti. Hej. Tie silné stránky využijeme. Dobre, ty si spomenula nás matky, tak trošku sa potočím v tomto kruhu. Ja sa možno tak verejne priznám, že ja s týmto som mala ale že obrovitánsky problém, čo sa týka jedenia. Teraz po roku sa tak snažím zorientovať, že čo s tým jedením vlastne budem robiť, lebo som jedla strašne málo. A keď už som niečo jedla, tak to bola, že milá rezy do ruky a šla som s kočikom von, čo môj muž sa vždy smial, že nechápe, že ma Sedita ešte nesponzoruje pri tom množstve, že káva a mila, hej, úplne, že super strava. A však a káva je aj na tej mile, nie? Tak to je... Hej. Takto sa to robí. Ale ono, potom vlastne to na tom tele vidno po nejakej dobe, že jednak vlastne neviem zredukovať tú váhu a hlavne posledné obdobie sa mi začali deť také veci, že fakt som mala tak málo akože toho energetického príjmu, že sa mi začala motať hlava. A pre mňa toto bol taký aha moment, že Michaela, sa spamätaj, že si sama doma s dieťaťom a že čo keď vlastne odpadneš, lebo mne sa to dialo, keď som sedela proste napríklad na gauči, kým mi dieťa spalo a mne sa začalo, akože fakt mi bolo nevoľno. A mne veľmi pomohol profil Lenky, teraz už Orlovskej, ktorá sedí tam, môžeš dvihnúť ruku, aby ťa všetci videli, Leni, čau. Ona je tiež veľmi šikovná, študovaná špecialistka, má profil, že Akadémia výživy a ja som vlastne miesto tej Mily vďaka Lenkynomu profilu zobrala acitko do ruky, takže dobre, že? Takže vlastne Lenka hovorí na tom svojom profile tiež o tom, že veľmi dôležité je si dobre nakúpiť. A keď si dobre tie potraviny nakúpime, spravíme si zoznam, nebudeme chodiť nakupovať hladný, lebo to je najväčší prúser, vtedy bereš všetko za radom, tak naozaj si vieme veľmi dopomôcť. Čo som tým chcela povedať, hej, že som sa chcela opýtať, že vlastne ako nutričná špecialistka sa stravuje na materskej? Tak ako ja. Nie až tak zle. Neviem, či zle. No, nie je to dobré, samozrejme. Ja som ma nikdy deklarovala, že sa stravujem úplne dokonalo. Ja som dokonca aj išla študovať výživu s tým, že by som sa nemusela dokonalo stravovať, aby som vedela, ako to funguje, na čo sa mám zameriať, čo si môžem dovoliť. Čiže v podstate ja sa rozhodne, akože každý, kto ma pozná, tak vidí, že nemám vlastne problém v podstate so žiadnym jedlom. Ale na druhej strane asi to, že mám tie vedomosti, že som to študovala, že v podstate neviem to vytriať z hlavy, neviem sa od toho odosobniť, tak ja už ako keby podvedome sa vždy snažím stvážiť damage control. To znamená, že keď ako keby sa niekde veľmi upustím, tak už automaticky to potom riešim, že niekde inde sa ako keby snažím viac. Hej. Takže ja si napríklad neviem úplne odpustiť sladké raňajky, ale ako to by bolo, ešte nebolo vôbec problém, keby ja som si vedela dať nejaké vločky s jahodami alebo tak, ale ja proste si dávam také tie pečivá sladké. A ja si, no jasné, asi vravím, že však Francúzi nie, tak akože som francúzska, mám francúzske raňajky. Hej, len proste to sú tie sladké dopekané pečiva, takže potom sa snažím niekedy si dať len nejaký akože chlieb s džemom, no proste nejde mi pri tom dojčení akože nič iné. Ja som bola vždycky zvyknutá na slané raňajky, ale to mi úplne akože to dieťa akoby zmenilo chuťové preferencie. Stále dúfam, ešte stále ako keby dojčím, tak dúfam, že ako sa tým sekne. Tak ako s týmto, tak aj so sladkými raňajkami. Tak ti budeme držať prsty. A celkovo myslíte na mňa. V myšlienkach každé ráno, keď si budete robievať kašu. Celkovo tie vitamíny si spomenula, že zažívajú taký veľký boom, tak možno práve toto je možno cesta pre nás matky, alebo možno chorých ľudí, že takto sa opýtam, ešte raz si to vlastne celé v hlave dám dokopy tú otázku, že zdravý človek by mal jesť nejaké vitamíny? Zdravý človek nutne podľa mňa nemusí. V podstate zdravý človek, a dajme tomu, ktorý je na pestrej strave, by mal mať všetko, čo potrebuje v strave. My samozrejme niekedy nevieme, že nám niečo chýba, až kým sa to neprejaví nejakým drsným spôsobom na zdraví, takže je dobre naozaj tú stravu si sledovať.
Sú určité životné štádia, kedy podľa mňa má význam suplementovať, teda užívať doplnky a práve napríklad jedno z tých období je podľa mňa jednak tehotenstvo a jednak aj to materstvo. To je taká zanedbaná skupina žien. Všetci podľa mňa ťa riešia, keď si tehotná. Ako náhle porodíš, už nikoho nezaujímaš. To už je proste pase, to už si vlastne použitý kus. Takže vlastne malo by sa viac aj venovať pozornosti určite matkám na materskej a po pôrode, lebo naozaj, ako si povedala, že to je ohrozená skupina, nemáme čas jesť, nemáme čas spať a stále to dieťa tam je, ono nikde nezmizne, čiže sa o neho stále musíme starať a na to naozaj potrebujeme energiu. Dobre, už asi dosť o materstve, lebo toto by sme tu mohli my rozoberať aj 6 hodín, 2. Už končíme, neboj sa. Chcela by som ešte možno trošku krátko k obezite a nadváhe, pretože štatistiky hovoria, že až štvrtina Slovákov trpí nadváhou alebo obezitou. To znamená, že v priemere každý 7. Slovák alebo Slovenka ňou trpia. Čísla detskej obezity nie sú teda vôbec takisto dobre. Prečo je to podľa teba u nás takto? Ja som mala stále taký pocit, že my na tom zasa nie sme až tak zlé. Aj keď štatistiky už začínajú fakt hovoriť niečo iné. Ale stále som si vravela, že my sme predsa len takí tí ešte za mojich mladých čias, ale proste, keď ja neviem, po nejakými 10-20 rokmi som nemala ten pocit, že by sme si strašne fičali na tých fast foodov, na nejakých rýchlych jedlách, veľa sme si pripravovali, veľa sme si varili a teraz sa to podľa mňa troška začína zvrhávať, že naozaj my sa akože inklinujeme k tomu západnému štýlu stravovania, k takému rýchlemu a to sa podľa mňa podpisuje práve aj na týchto zlých štatistikách. Takže toto je rizikový faktor pre vznik okrem nadváhy. Iného, určite nie len to. Samozrejme, tých rizikových faktorov je veľa. Samozrejme aj genetika, hej, niekedy proste môžeme robiť, čo chceme a jednoducho tá genetika zauraduje. Takže tých faktorov je naozaj veľmi veľa. Lebo mne aj príde, že teraz ako matka riešim to jedlo, tak by som mala byť vlastne vzorom, vieš, pre to svoje dieťa, že tie stravovacie návyky to dieťa naozaj preberá. Aj čo mu ja dám na tanier, to bude jesť. Čiže ak bude moje dieťa obézne v 7 rokoch, tak pravdepodobne to je akože moja chyba. Hej, ale zase to tiež nemám rada takto, ako keby takéto bremeno dávať na matky k ďalším bremenám, ktoré majú. Nevždy to proste tak je, že my sme niečo pokazili nutne a aj keď, neviem, nie je to nutné sa za to bičovať, pretože proste ešte je veľa vecí, ktoré pokazíme v živote. Na druhej strane. Ale ako je to podľa mňa pravda, hej, že prečo by sme sa my mali za každú jednu... Nikto koho poznám, nie je podľa mňa dokonali v každej sfére. Niekto je proste lepší v jednej. Ja napríklad obdivujem niektoré mamičky za to, že sú viac pohybovo, moje kamarátky chodia oveľa viac cvičiť, viac sa hýbu, tak plánovanie, lebo ja sa hýbem veľa s kočikom, veľa chodím na turistiku, ale oni chodia cvičiť s trénermi a tak. A v tom si hovorím, že bože, že jak ja dávam zasa vzor tým deťom a tak, ale zasa dávam im možno iný vzor v iných veciach, čiže ono sa to nedá úplne na také bremeno dať, že je to pravda, ale s týmto žiť proste je dobre sa s tým skôr stotožniť, než s tým ako keby žiť v tom zlom nejakom takom význame, že proste keď to robíme zle, tak tým deťom pokazíme život. No. Dobre, takže nekazíme svojim deťom život. Neviem, že nekazíme, ale proste si myslím, že sa s tým... Tak teda kazíme. Jednoducho robíme, čo môžeme. Robíme, čo môžeme. Ja si myslím, že tak, ako sa hovorí, že dosť dobrý rodič, tak je aj dosť dobrá strava, dosť dobré stravovanie. Proste robíme, čo môžeme za rozličných okolností. I my môžeme mať nejaké predstavy, ale tie deti proste to jesť nebudú, aj keby sme sa postavili na hlavu a sú na to nejaké techniky, ale ako človek, ktorý to vyštudoval, ktorý pozná všetky techniky sveta, tak môžem povedať, že nie všetky vlastne fungujú a jednoducho to dieťa je vždy jedinečné a nie so všetkým vieme proste pohnúť. Ale vieme inak zasiahnuť do života toho dieťaťa, keď nám nevychádza jedna sféra, tak vieme možno nejakou inou, kde to asi doženieme. Čiže balans je dôležitý. Dobre, tak budeš moja kamoška, aby moje deti chodili k tebe jesť. Hej, my sme aj rozmýšľali, nie? O nejakom klube. Hej, viete čo? Poviem to? Ja neviem, my sme ešte akože, ale tak brainstorming. Chceli sme založiť taký, že klub minžujúcich matiek. Lebo... Ty si to už aj nazvala. Áno, nazvala som to minžujúce matky, lebo my keď sme si s Judith spolu volali a vlastne tam sa to spustilo, že sme každé začali hovoriť o tom svojom materstve a o tých vlastne presne našich, že failoch a vlastne ako vyzerajú tie naše dni a ja aj mám takú okolicu, ktorá vlastne sa tvári, že jak je všetko v pohode, hej, no a ja sa pýtam, že jak je všetko v pohode, u nás nič není v pohode doma proste.
od stravovania cez plno veci, ktoré mi vôbec nevychádzajú tak, ako som chcela, lebo pred tým materstvom máte také jasné predstavy, že jasné, tu budem chodiť s deckom na plávanie, tak budem vyzerať a potom príde to decko a ty vlastne z domu ani nevídeš, nie to ešte, aby si nejako vyzerala, hej. Takže vlastne s Judith v tomto sme na jednej vlne, čiže klub minžujúcich matiek, to znamená, že nájdeme si hodinku, vyminžujeme sa a pôjdeme domov úplne v pohode. Ja si myslím, že aj manželia to možno ocenia, nie? Keď akože nebudeme minžovať im doma, ale áno. na to nájdeme. Takže kľudne sa nám môžete prihlásiť. Veľmi radi vás privítame v tomto klube minžujúcich matiek pri pohári niečoho. Nechám to na vás, že čoho. Dobre, nielen chudnutie, lebo sa bavíme o tom chudnutí, celkovo aj to stravovanie pri chorobách. Nedávno slovenským Instagramom, ešte toto rýchlo spomeniem, neviem, či ste zachytili, tak taká kauzička zelerovej šťavy bola. Som to zachytila. No tak áno. Pozerala si na mňa. Áno, neviem, že či prítomní poslucháči a poslucháčky to zachytili. To bol celkom dosť taký prúser, lebo tam sa hovorilo o tom, že zelerová šťava vlastne vyrieši všetko. Ja som mala pocit, že ešte aj rozvodovosť na Slovensku to zachráni. A tam to už išlo fakt mimo všetkej srandy, lebo tam sa tvrdilo, že vlastne cukrovka sa vyrieši zelerovou šťavou, že pitím zelerovej šťavy. Existuje na toto vlastne nejaká legislatíva, lebo tvrdiť chorým ľuďom, napríklad onkopacientom, že sa vyliečia, keď budú piť šťavy ovocné, asi nie je až taká sranda. No neexistuje, ale vieš, na čo existuje legislatíva? Na to, že keď my tu teraz poohovoríme takýchto ľudí, tak my pôjdeme do basy. Dobre, tak ich neohovárajme. Proste áno, momentálne je to takto nastavené, že jednoducho viac sa chránia ľudia, ktorí robia tieto veci. Keď my napríklad, ako ja, dajme tomu na Instagrame, kde ma sledujú ľudia a keby som verejne vystúpila, menovala toho človeka a povedala, že si nemyslím, že to robí dobre, myslím si, že to škodí, myslím si, že to ubližuje, tak reálne mňa ten človek, skôr ma ten človek zažaluje a bude úspešný za to, že som mu poškodila meno, ako že ja zažalujem toho človeka, že on môže potenciálne tým ľuďom uškodiť, eventuálne v tých krajných prípadoch aj ako keby usmrtiť, hej? Pretože vlastne my vieme, že to sú niektoré extrémne prípady, kedy sa to deje. Dobre, tak ako možno nepodľahnúť takým ľuďom? Lebo vieš, keď je človek možno chorý, tak je zúfalý. Že ja sa snažím pochopiť aj tých ľudí na tej druhej strane, že vlastne vyčerpali všetky možnosti a si povedia, že tak toto už je posledná vec, ktorú fakt chcem vyskúšať. Áno, je to nesmierne náročné, ja si neviem predstaviť úplne sa vžiť do tej kože, čiže ja môžem teraz povedať, že vzdelávať sa, čítať si správne veci, správne zdroje používať a podobne, ale ja si neviem predstaviť, čo to je, keď naozaj zažívam takéto beznádej, zúfalstvo. Preto si myslím, že to je jedna z najhorších fóriem podľa mňa takej zlomoci toto robiť, hej, že takto ako keby na tých ľuďoch profitovať a zarábať. No. Dobre, nebudeme dávať tomuto zbytočnú pozornosť. Poďme si možno povedať nahlas účty alebo ľudí, ktorí sa venujú stravovaniu celkovo a tie informácie, ktoré oni dávajú, sú relevantné. Začnem tebou, čiže Judita Tkáčová, zápisky Nutriholičky. Sedí tu medzi nami je Lenka Orlovská, Akadémia výživy. Koho ešte by si spomenula, že odporúčaš? Spomenula si vlastne tú Petronelu Forišek Pau. Ona síce nedáva až tak úplne to edukačné, ale zase aj keď na niekoho sa potrebujete obrátiť, možno tam by som spomenula, že ona je veľmi dobrá odborníčka vo výžive pri onkologických ochoreniach, takže tam si myslím, že ona aj vlastne pracuje v tom Národnom onkologickom ústave. Takže ona je ten človek, za ktorým by som išla v takýchto prípadoch. No a potom by som ešte možno spomenula ďalšie kolegyne. Monika Kolář, ona má Instagramový účet Zdravie a výživa online. Tiež veľmi veľa poučných príspevkov, Reelska a podobne. Ja som teraz v strašnom strese, lebo on sa to nahráva a ja príjem domov a si spomeniem na všetkých, ktorých som zabudla povedať. Nemusíš byť v strese, ja to dopíšem. Dobre. Každopádne Silvia Horecká, terapia jedlom. To je zasa taký štýl, taký troška viac gastro, viac receptov. Tiež výborný zdroj informácií, možno troška viac takých naučných, troška odbornejších, ale výborných. A dopíšeme zvyšok. Dobre, priatelia, náš čas vypršal. Judith, chcela by som ti veľmi pekne poďakovať za to, že si dnes prišla. Verím, že všetci prítomní, ale aj poslucháčky a poslucháči, ktorí toto budú počuť neskôr online, tak tu nájdem mnoho potrebných informácií. Verím, že my sme sa zabavili. Dúfam, že aj vy.
Hostkou prvej live epizódy teda bola nutričná špecialistka Judita Tkáčová a ak by ste mali akýkoľvek problém a chceli by ste ju kontaktovať, tak www.juditatkáčova.sk. Judita Tkáčová, ďakujem veľmi pekne. A ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Počuli ste ďalší diel podcastu Nezastaviteľné. Ďakujeme, že nás počúvate a ak sa vám páčia tieto rozhovory, budeme radi za zdieľanie prostredníctvom sociálnych sietí, kde zároveň nájdete všetky informácie o nových epizódach. Na Facebooku a Instagrame sme s rovnakým názvom Nezastaviteľné.